S autopatiou som sa prvýkrát stretla, keď začal mať manžel vážne problémy s prostatou a hľadali sme alternatívne riešenie. Manžel sa dohodol s poradcom, nastavili postup a k dnešnému dňu badať výrazné zlepšenie. Ale to je iný príbeh. Mám 70 rokov a dlhodobo sa snažím starať sa o seba, zdravo sa stravovať, som aktívna a v prípade potreby sa snažím hľadať alternatívne spôsoby liečby. Rozhodla som sa preto aj ja pre autopatiu, pretože napriek môjmu úsiliu začiatkom roku 2023 niektoré dovtedajšie postupy prestali fungovať a ja som potrebovala riešiť o dosť zvýšený tlak. Začal sa pohybovať v rozpätí od 150 do 170. Nevedela som sa zbaviť kvasinkovej infekcie v močových cestách. Zhoršil sa mi tinnitus. Mala som ťažké nohy, boleli ma kríže, aj krčná chrbtica. Trápilo ma nočné potenie. Kúpila som si teda knihy o autopatii, objednala sa na kurz a dohodla som si konzultáciu s pánom Krištofom Čehovským. V polovici apríla som mala prvú konzultáciu. Postup sme nastavili v 3 krokoch. Prvé 2 týždne, každý druhý deň striedať dých bez varu a varený dých s riedením 4,5 litra. Tretí týždeň zvýšiť počet litrov na 6 litrov a pokračovať každý druhý deň dýchvar a nevarený dých. A štvrtý týždeň pokračovať 6 litrami, ale každý tretí deň. Tlak sa začal po niekoľkých dňoch upravovať, kvasinky začali ustupovať, objavil sa nakrátko herpes, asi za 2 dní zmizol, čo je v mojom prípade zázrak. Nočné močenie sa upravilo. Mala som veľa energie a taký pocit radosti, aj keď som na to nemala žiaden konkrétny dôvod. Po 8 dňoch sa zhoršil stav, večer prudko stúpol tlak na 190, tep 110, nemohla som spať, veľmi časté a také hojné močenie, druhý deň zlepšenie. Po prechode na 6 litrov tlak opäť na jeden deň vyskočil a následne klesol a takto rozkolísané som to mala asi 14 dní. Potom sa to už stabilizovalo, nočné potenie sa zmiernilo a nohy neboleli, bolo to skôr také mravenčenie. Celý deň som však mala a celý ten čas som mala veľmi veľa energie. Konzultácia ďalšia bola koncom mája, tam už sa zmenil trochu postup. Bolo to nastavené na slinavar a dýchvar a dých bez varu a toto striedať každé 3 dni pri riedení 6 litrov. Po 6 týždňoch zvýšiť na 9 litrov. Prechod na 9 litrov celkovo stabilizoval ten rozkolísaný tlak, dlhodobo bol v norme, potenie bolo veľmi slabé, nohy už neboleli, bolo to len také mravenčenie. Upravilo sa močenie, kvasinky sa dostali úplne do normy, ale po niekoľkých dňoch sa zhoršil stav natoľko, že som sa cítila chorá, mala som zimnicu, bolesť v podbrušku, bola to bolesť, ako by som mala svalovú horúčku, a nasledujúci deň ešte mierna bolesť v podbrušku a v krížoch a na 4. deň všetky tieto symptómy zmizli. Následne bol tlak stabilizovaný, kvasinky v norme a cítila som sa dobre. Konzultácia ďalšia bola koncom júla, tam už sa vymieniala flaštička, odporúčanie 2 mesiace pokračovať s 9 litrami a potom zvýšiť na 12 litrov a sledovať stav. Stav bol stabilizovaný, zostávalo len mravenčenie v nohách a prechod na 12 litrov v polovici septembra každé 3 dní, slinavar, dýchvar, dých bez varu. Stav je stabilizovaný, cítim sa dobre, hoci tie nohy ma stále pobolievajú. Konzultácia v polovici októbra, zvýšiť na 13 litrov, vymeniť flaštičku a ak sa počas 2 týždňov nič výrazne nezlepší, zvýšiť počet litrov na 15 a predĺžiť interval na 4 dni. Po prechode na 15 litrov nastalo dramatické zhoršenie, všetko ako keby sa v rovnakej sile vrátilo, vysoký tlak,
tinnitus, bolesti nôh, a to aj v kľude, vysoký tep, časté nočné močenie, no cítila som sa fakt zle. V tom čase som už absolvovala 3 časti kurzu autopatie a využila som jedno z tých základných odporúčaní, že ak je zle, tak treba o liter zvýšiť množstvo vody. Rozhodla som sa preto pre tento krok a zvýšila som pôvodných 15 litrov na 16 a prešla na opakovanie každé 3 dni. Už predtým to už boli každé 4 dni. Prvých 16 litrov bol dých bez varu. Reakcia bola veľmi rýchla, do pol hodiny mi klesol tlak a ako mávnutím čarovného prútika všetky symptómy zmizli. Zostalo iba mravenčenie v nohách. Ďalšia konzultácia s pánom Čehovským, zostať na 16 litroch každé 3 dni a ak by sa niektorý zo symptómov začal vrácať, počkať 5 dní a potom zvýšiť na 17. Rovnako sme urobili aj zmenu v postupe. Po 3 týždňoch to už bude len dýchvar a dých bez varu. Slinavar sa vypúšťa. Tu môj príbeh ešte nekončí a rovnako ako môj manžel pokračujeme ďalej. Obaja však môžeme zhodnotiť, že si nás autopatia veľmi získala a vidíme hmatateľné výsledky. Cítime sa dobre, sme vitálni, čo s veľkým obdivom hodnotí aj naše okolie. Autopatia jednoducho funguje.